delenie je také, ako je. Potrebujeme hrať s tou deviatkou. Také riešenie celkom vylepšená. Svietím, nevadí. Ak to nedomeralo, zase cinkol, až teraz nie. Obsadzujem základnu, body sa stále pridajú. Aj keď bol v krikoch, ja som vedel, že je tam. Stal darček. No a body nabežia. Si na mňa čaká, kedy vykúknem, ale nebude to mať také ľahké. Zase svietim. Dobiť, nedobiť, radšej dobijem, lebo aha, tu je za kopčekom. Na dve zásahy. Ja som riskoval trochu, kto bude tu za rohom. Ale všetci boli niekde vľavo. 4-1. Ideme pomôcť ostatných. A ten Tiger 2, ten absolútne nepozeral mapu. Trošku, kým som naklopil. Prvá. Druhá. Tretia. Ostali im tri tanky. Ale dlho nebudú mať 3. Trošku zavádzal 145-kov. Nechcel ma pustiť. To bolo rýchle. Jedno do motora. Dobre, Conqueror. A už ich zahúba sa blíži. To je otázka času. Kedy ho obklúčime a skončí v tejto hre. 3 minúty ostáva, takže má šancu. Teraz ma dal na podiv s osmičkami hrať, čo často nestáva. Som sa vybehne po tej 49-ke, ale bol opatrný s tým Defenderom.
Nedal som ho mákať. Ale 49-ka mla vo mne krytí aspoň. Keď sa ďalej nedialo, tak bolo na čase sa pohnúť. Maškrta. Už tam viac škodu nespraví. Sice som dostal dve zásahy a nemal som nabité, ale predsa. Zničili sme stiahač tankov, ktorý má veľké poškodenie a sa to miesto oplatilo. Tiger 2 niekde otáčal väžu smerom na Berlín. To je bude osudné. Tri dva. To nebol dobrý nápad. Ale 34 sme dorazili. Stále ešte dve tanky, ktoré musia byť tu rozhodne, obi dve sú tu. Dobijam. A Deflender sme si našli. Neušiel nám ďaleko. Sme vylepšili to stokové dielo, ale trebalo mi zarobiť nejaké peniaze, tak som si potom ešte pustil leve. Ako medzi skúsených hráčov vraj patril ten egyptský tank z podsvetia. Ten si posvietime. Paroch, či ako sa to volá, paroch je tu na druhej strane kopčeka. Už pochopil, že tam to nebude len tak. Nech to cinknú. Ťažko povedať prečo. Nechávam prirazné. Druhý zásah.
My sme odrazili zatiaľ bez straty HP a znova kde tu kde bol. Ale toto sa už mu nevyplatilo. Začíname vyhrávať 3-1. 303. A už je v podstate na ránu. A to je 15. Čo tam zašila? Pekne. Pekne hore do vršku, ale tu nás obchádzal Peťár. Neoplatilo sa mu. Chodí nám za chrbat, že my sa vieme otočiť. A už je 6-4. A to je 15. Sa oplatilo namerať. A to je 15. Pochopila, že sa blíži jej koniec. Začala cúvať, ale už aj tak bolo neskoro. Symbolicky akože sa na mňa uhluje útočí, ale akurát sa nastavila dozadu na druhú stranu na S-učko. Ale pekne zarába. Skoro 80 tisíc počítaných nákladov. Málo s ňou hrám, tak asi na čase to zmeniť. Zdravím, že nejaké spotrebné doplnky nám tam chýbali. Budeme hrať aj bez toho, nevadí. Bolo ich tu veľa, tak som chcel trošku na nich zatlačiť. Ale zároveň sprava, spoza kopca, nechcete byť na ranu. Tam od týchto kričkov. A proste tam je. A 50 lestovka. Nejak sa tu vyrojili. Ja triafam, zapaluje. Vysučko. To šlo podporiť. Veľa nepodporí. Ideme dole, lebo hore sme na ránu. Hore sme na muške. No, VZ-ko dostáva. Ale nám vracia, pre neho to nie je problém, je to tank destroyer. Lenže odkryl vaňu a môže sa už krútiť ako chce. Už to je jedno. Už to má jedno, 3-1 vyhrávame. STG si trošku trúfal, ale podcenil svoje schopnosti. No skoč. No vidíš, 519, krása. Buď rád, ak sa mu podarí uísť. Tesne to bolo. Na desatiny sekundy.
Súčko si nedal povedať. Pokúša šťastie ďalej. Chcel nás obísť, ale nestihol to. Stáva ešte ten tank. Ale... Ešte nás trafí. Akurát minul muníciu a už ani k nemu nedojdem. Práve proti jednému, to je jasná správa. A s mojimi HPčkami. Takže toľko by to bolo zo včerajška. Som bol trošku nachladený, takže som veľa nehral. Kedy som menil na meny, ale toto myslím na trošku na spestrenie stačí, aby sme nemali stále tie isté tanky. Dovidenia.